Najzvláštnejšie zákony na svete, ktoré naozaj existujú. Niektoré zákony na svete znejú ako totálny vtip, ale naozaj existujú. Napríklad v Švajčiarsku v mnohých bytových domoch platí pravidlo o nočnom kľude. Po 22. hodine sa nemôžu robiť žiadne hlučné činnosti. A splachovanie toalety je považované za jedno z nich. Nie je to síce celoštátny zákon, ale vo veľa bytových domoch to naozaj existuje ako pravidlo. Ďalší zvláštny zákon je v Benátkach v Taliansku. Mesto má nariadenie proti krmeniu holubov. Dôvodom je ochrana historických budov. Holuby totiž poškodzujú pamiatky. A za krmenie holubov naozaj môžete dostať pokutu. Ďalší zákon je z Viktórie v Austrálii. Podľa energetických predpisov smie niektoré elektrické práce robiť len licencovaný elektrikár. A dokonca aj výmena svietidla alebo žiarovky podlieha do tejto kategórie. Tieto zákony vznikli z praktických dôvodoch. A to je bezpečnosť alebo ochrana majetku. Alebo jednoducho snaha udržať poriadok. Niektoré však môžu byť také zvláštne, že to znie ako úplne nejaký výmysel. A preto je realita niekedy bizarnejšia ako fikcia.